Správy televízie Severka. V rámci mesiaca fotografie otvorilo Krajské kultúrne stredisko v Žiline 4. novembra v Makovického dome vernisáž výstavy rodeného Žilinčana Vladimíra Baču s názvom Park 1977 a 2015. Na týchto fotografiách môžete uvidieť ľudí, ktorí už možno nie sú medzi nami, ale aj tých, ktorých môžete v dnešnej dobe stretnúť na ulici. Táto výstava sa skladá z dvoch častí. Prvá časť je z roku 1977. Je to vlastne o našom mestskom Žilinskom parku, ktorý sa kedysi volal Sedláčkov park, teraz sa volá Park SNP, ak sa nemýlim. Vtedy to bolo moje posledné zamestnanie, kedy sa robil som fotografa na propagácie. A naproti vlastne bol ten park, keď som bol nejako trochu voľnejší pracovne, tak som odbehol do parku a fotografoval som ľudí, ako strávia svoj voľný čas. A teraz vlastne skoro po tých nejakých necelých 40 rokov mi napadlo, že vlastne by som si to mohol zopakovať akože zo súčasnosti. A vlastne tu aj vidíme tie súčasné fotografie. Čiže celá výstava je tak koncipovaná, že jedna polovička je z tých starých fotografií z toho roku zhruba 1977 a táto je zhruba okolo roku 2013 až 2015. Vladimír Bača je známy svojou fotografiou po celom svete. Získal viacero veľmi prestížnych ocenení za svoju tvorbu. Prezentuje sa v rôznych publikáciách. Podľa neho fotografia plní svoj účel a zachytáva životné momenty ľudí práve v takých situáciách, aké zachytil na fotografiách, ktoré sú na tejto výstave. Robím ako fotografiu aktu alebo portrétu a potom fotografujem hlavne krajinárskú fotografiu a tu fotografujem nielen na Slovensku, ale hlavne v zahraničí, v takých krásnych lokalitách, ako je Toskánsko, Bretonsko a národné parky Spojených štátov amerických. Fotografie na výstavách sú čierno-biele a podľa autora tak lepšie vyniknú. Skonštatoval aj, že pred 40 rokmi, keď fotografoval prvú časť tejto výstavy, mali ľudia k sebe bližšie a zobrazujú to aj odfotené blízko seba položené lavičky v parku. Vraj dnešnú dobu tiež zobrazujú tieto lavičky, sú veľmi ďaleko od seba. Návštevníci si môžu výstavu fotografií pozrieť do 27. novembra od 8. do 16. hodiny vždy počas pracovných dní vo výstavnej miestnosti Makovického domu. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.